Na vašu airsoft repliku si môžete dať naozaj veľa hovadín, ktoré možno síce vypadajú super, ale aj tak sú na veľa akciách zakázané, alebo sú úplne k hovnu. A my sa preto v tomto videu pozrieme na tie najlepšie attachmenty pre vašu airsoft repliku. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. A bez ďalších obkecavania, poďme na to. Mať na vašej replike dobrý kolimátor je proste prvá vec, po ktorej sa dívajte. Urobí to vašu repliku realistickejšou a pomôže vám pri samotnom hraní. Máte na výber z veľa možností. Je to iba na vás, čo si vyberiete. Pokiaľ máte záujem o približovací puškohľad, red dot, holosight a tak ďalej. Ale keď sme pri tom puškohľade, hráme airsoft, hej, vaša replika nedostrelí 8 km, tak to nemusíme preháňať. No tak, ty si to čo máš na tej zbrani? Toto? No však puškohľad. Fakt? Ja som si myslel, že to je teleskop. Ty ideš objavovať do vesmíru čierne diery alebo hrať airsoft? Popruh, alebo dzedinsky povedané štránek, je taká vecička, ktorá vám ušetrí kus života. Pomôže vám pri nosení vašej airsoft repliky a tak vás nebudú bolieť paprče už po 2 hodinách hrania. Je to relatívne lacná záležitosť, ale naozaj stojí za to. Taktiež to dodá ten drsňacký pocit vašej repliky. Výhoda je, že si ho môžete aj vyrobiť. Povedz mi, že sa mi to sníva. Alebo si okolo krku zébal reflexný štránek. Čo? Nie, to je gurtňa. Magpul je dosť užitočná vecička, pokiaľ máte vestu a na nej sunky so zásobníkom. Potom určite viete, že vyťahovanie zásobníkov môže byť troška problém. Joj, došli bebečka do Skype, prebijem. No poď von. Konečne. Dobre, už môžeme. Znova je to naozaj lacná záležitosť, ale verte mi, stojí to za to. Pokiaľ hrávate prevažne CQBčko, alebo proste sa často vyskytujete v tmavých miestach, tak sa vám určite hodí riadny flashlight. Je to sám o sebe pekný doplnok, ktorý má super využitie. Môžete si s ňou posvietiť na vašich nepriateľov. Kúpil som tento flashlight z Číny a že vraj má 100 000 lumenov. Hej, fakt, počkať, koľko? Tebe jebe, však ty s ním meníš noc na deň. To, že je ochrana dôležitá, ste už párkrát počuli. To isté platí aj pri airsofte. Takisto ako si musíte chrániť váš rak kvalitnými airsoftovými okuliarmi, tak aj váš kolimátor vie byť zraniteľná vec. Preto si môžete zohnať takéto ochranné sklíčko alebo šošovku priamo na kolimátor, ktorá vám bude chrániť kolimátor pred nárazom a bebečkami. Je to znova lacná vec, ktorá vám ušetrí kopu peňazí. Kúkaj tento kolimátor, hej? Písali, že je na ostré zbrane. Hej, no ukáž. Tak, ty si taktická ručka. Je to vec, ktorú proste musím spomenúť. Pre veľa ľudí bude o mnoho pohodlnejšie, keď si budú môcť zbrane pevne držať pomocou taktickej rúčky. Znova je tu veľmi veľa druhov rúčok, napríklad ako vertikálne, horizontálne, skladacie, kobry a tak ďalej. Preto je to na vás, ktorá sa vám páči, alebo ktorá vám bude zrovna najvyššie vyhovovať. To by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a naučili ste sa niečo nové. Nezabudnite nahodiť like a odber, aby vám neušlo žiadne nové video. Dobrú noc.